Ak každý deň ješ šalát a stále máš problémy s trávením, šalát nie je riešenie. Je možno príčina. Toto väčšina ľudí nechce počuť. Šalát predsa nemôže škodiť. Zelenina je zdravá. To vedia všetci. Ale realita je iná a záleží na tom, v akom stave sú tvoje črevá. Keď sú črevá zdravé a sliznica vo vnútri funguje tak, ako má, vláknina zo surového šalátu im pomáha. Pohybuje sa črevami pomaly, naberá vodu a pomáha posúvať obsah ďalej. Presne tak, ako to má byť. Ale keď je sliznica vo vnútri podráždená alebo oslabená, surová vláknina zo šalátu ju dráždi ešte viac. Namiesto toho, aby pohyb v črevách zrýchlila, spôsobí, že črevá sa stiahnu a prestanú spolupracovať. Výsledkom je nafúknuté brucho, ťažoba po jedle a zápcha, ktorá sa napriek zdravému jedálničku vôbec nezlepšuje. A presne preto toľko ľudí príde a povie: ja som jedla zdravo, jedla som zeleninu každý deň, pila som vodu a nič mi nepomohlo. Pretože telo to nevie jednoducho spracovať, keď je vnútro podráždené. Nie každá vec je zdravá pre každého v každom stave. A tu je ešte jedna vec, ktorú si väčšina ľudí nespojí. Surová zelenina ako kapusta, brokolica alebo karfiol pri podráždených črevách navyše vytvára plyny, ktoré zvyšujú tlak vo vnútri a robia zápchu bolestivejšou. Preto sa veľa ľudí po zdravom šaláte s kapustou cíti oveľa horšie ako pred jedlom a nie lepšie. Toto neznamená, že zelenina je zlá. Znamená to, že keď čreva nefungujú správne, varená zelenina je pre ňa oveľa ľahšia ako surová. Varená mrkva, varená cuketa, varený špenát. Teplo zmäkčí vlákninu a čreva ju spracujú oveľa ľahšie. Surový šalát si nechaj na čas, keď tvoje trávenie bude fungovať tak, ako má. Ak poznáš niekoho, kto sa sťažuje na zápchu a pritom každý deň svedomito je šalát, pošli mu toto video a možno mu tým ušetríš mesiace zbytočného trápenia.